Mám slabý zrak a pri strihaní hrubých nechtov si často porežem kožu. Našťastie mi dcéra kúpila elektrický zastrihávač nechtov. Čepeľ z kovovej zliatiny sa otáča až 16,000 krát za minútu, čo mi umožňuje ľahko strihať hrubé nechty a zároveň uhladiť okraje. To zabraňuje príliš krátkemu strihaniu a nechty zostávajú hladké a zaoblené. S infračervenou ochranou automaticky detekuje kontakt s pokožkou a zvyšuje bezpečnosť. Jedno nabitie vydrží až 6 mesiacov, veľmi úsporné. Vstavaný zásobník umožňuje jednoduché vyčistenie pilín, manikúra je upravená a bez neporiadku. Vstavané svetlo zaisťuje dobrú viditeľnosť aj pri slabom osvetlení. Vhodný pre samostatné použitie detí aj starších ľudí. Cena je veľmi výhodná. Moja dcéra povedala, že nikdy nevidela túto značku za takú nízku cenu, pravdepodobne ide o akciu pri výročí značky, dostupnosť je však obmedzená. Konajte rýchlo, aby ste si zabezpečili svoj kus.